prišiel som na tento Krivaň. Som myslel, že to nedá, ale som to nakoniec dal. Cesta bola dlhá a náročná. Som mierne zahambený tým, že ma predbehol Janko Krupa, ale tak aj taký je život. Chcel by som poďakovať svojim rodičom za to, že ma tu vyslali. Tých 10 eur mi sponzorovali a chcel by som poďakovať Salesianom, že sa tu mohol dostať aj s ich pomocou. Dobre, ešte nezomieraš. Som tu a konečne som ho dohonila, ten Krivaň. Gratulujem, a už sa dotkla kríža. Nedotkla som sa kríža. Ešte nie? Idem sa dotknúť. Poďme na to. Povedz nám svoje vrcholové pocity. Cítim sa vynikajúco a chcel by som poďakovať mojim rodičom, že ma tu pustili, pane Marii a tam hore, že nám ochraňoval a že sme v pokoji došli sem, ale musíme dosť ešte naspäť. Cítim sa dobre, nevládzem dýchať, spadol som pak 10 kg tukov všetkého. Treba urezať slaniny. Pomyslel som si na pyrohy babičkine, ale... Takže takto. Čau. Slovensko! Bol to náročný výstup. Musím povedať, že naozaj som sa už dlho takto nenamakal. Ale som hrdý na všetkých, ktorí tu vyšli spolu so mnou. Veľmi pekné devy tu sú. Nenormálne. Srdiečka. Je tu už zima. Čakáme na Barborku, ktorá sa stratila. Miško mi dal napiť sa vody, takže môžem rozprávať teraz. Spokojne, slobodne, nie? No, moje pocity. Som veľmi rád, že som tu. Pretože Jano Krupa mi tu vyniesol klobasu a deti vyniesli rohlíky. Takže to je dobré všetko. Ale nie. Prvýkrát som bol na tomto štíte na Krivani ako 14-ročný so Salesianmi a teraz som tu po 20 rokoch ako Salesian, tak to je také pekné pre mňa. A pozerám sa na Miška a za Miškom sú parádne výhľady.